3. Takže čaute ľudia, zdraví vás z Mindteamu alias TKD12 a je tu so mnou aj Minecraft alias Herobrine. Takže dneska by sme si chceli urobiť taký menší domček. Dúfam, že sa vám bude páčiť. No, takže ideme na to. Drevo máme, craftiny máme. Čo robíš? What? Poď za mnou. Čakaj. Jaká veľká skala z ľadu. No, takže ideme si nájsť taký priestor. Väčší priestor, aj keď toho veľa nemáme. Hop. Tu by to mohlo byť, ne? Kde? Semka. Máš crafting? 2. Daj mi jeden. Bo to bolo i tak moje. No takže, dobre, poďme dať head. Počkaj chvíľu. Ježiš, nie. Mám drevo, dobre. Paličky. Nemám uno momentos. Takže, tak, nechaj to, počkaj. Ten priestor daj head. Nie ten. Ten tu hore. Pozor. Počkaj, bo. Utekaj! Do riti! Mňa trafil. Sakra, ja mám veci. Nie. Som mŕtvy. Jo, ja som dal spawn. Jo. Jo, ja som dal spawn. Aha, tu je ten skin, čo si ty chcel. Kde si? Ten žltý. Hej. Vidíte, taký skin som chcel. Ale mám krajší. Tuc. Macka. No poď. Ideme tam No, ešte mám raz. tiež nový. Dneska som si ho dal. Hej, dneska. Hej, bo tam ten bol iný. Aj tam ten sa volal Georgie 208, keď už tak. Jordi. Aha, nemáš právo na oprávnenie. Tá. Skáp. Ty vole. Jo, mám 2 meska. Musím sa napapať. Veď skáp. Čakaj, kde je? Jo. Mám kurča. A ja. No dobre, poď. A kde si? Poď TPA. TPA. TKD. TPA. Počkať, bože. Máš debilné meno. Už. Počkaj, nechaj. Bože. Počkaj. Back. Ne, ty debil. Tam bola ovca. No a? Bože, teraz kade sa ide domov? Jaký hotel. No tu je dobré miesto, poď. Ale veď tu sme neboli. Ale však toto väčšie je. Moment. Ježiš, začalo snežiť. No to je nám teraz na vieš čo. Dobre, nechaj tak, potom odsnežíme. Popratáme s lopatou. Tak už to bude. Už, než momentos.
Mám 3 šípy, 2 kože. Daj mi všetky šipy. Nedám. Sakra, nemáme... Máš crafting? Nie, lebo ma zabil. A tebe som ho dal. Jeden. Nechám. No to nerob. Či? Sakra. Nie. Aha. Nie. Zdávam sa. Sranda. Nie. Mier, už nič nemám. No. Tak. Drevo máš, Bojania? Ale málo. No a základy. Sakra! Sorry. A ty debil. Až tak základy urobíme z... Tu máš. A vyhrab to. Základy urobíme z kameňa, ne? Abo daj mi ju. Potrebujem ešte. Kde? Počkaj. Zatiaľ to ťaž s rukou toto. Čo? Však, jak sa to volá, zariť? Sneh. To nemôžem. Čom? Mám slabé ručky. No. Takže. Tam robíme, kde si ty, alebo tu, kde som ja? Tam, kde si ty. Nerob. Nie. Sakra. Tak. Aký chceš veľký dom? Však to bude náš. Aký chceme veľký dom? Poď, čakaj, ja urobím, hej. Od táde, kde je diera. Sakra ty. Ne, Nerob diery. tu. Bože. Tu. Dobre, ja urobím. A tu. Urobím podľa môjho gusta. Hop. Rici. Som hodil to tie gule, som chcel do teba, ani som netrafil. Pozor, musím sa napapať. Počkaj, najdôležitejšia vec. Majné truhla. Tu si dám. To si tu nechám. Toto si tu nechám. To nerob, toto som Mariny head. Veď, pšt. Môžeš kliknúť? Sakra. Nemôžem. Vyskúšaj. Môžeš kliknúť na to tú pec. Ne, nemôžeš. Poď. Nerob. Bo ja začnem. Môžeš aspoň na crafting kliknúť. Aha. Aspoň toto. Máme 1 železo, 2 železa. Čo urobíme so železom vlastne? No to neviem, na čo teraz robíš také somariny, keď základy nemáme. Pšt, už budeme mať. Počkaj. Teda, aha, chápem. Daj mi polku dreva, alebo neviem, čoho chce základ. Bože. Ne, toto vykop. Ty. Ne, toto už ne.
Uh, Vyrob toto. Máš kameňa? Nie, však práve že nič nemám. Počkaj, stoj. Máš drevo? Práve že však ma zabili. Dobrá. Vyrob si tyčky a urob si lopatu. A pomôž mi. Ne, to som nechcel. Tak. Mne za chvíľu dojde lopata. Nepočkaj. Tu už nerob. Toto... Počkaj, sakra. Tak to bude. Už zadu nedávaj, iba tak. Počkaj. Tak. Takže potade. Neurobíš to na dve diely. Radšej. A mne sa to rozdeľuje. Jaj, bože. Takže 10 železa. No dobre, drevo. Mám. Ale malo. A na čo ti drevo vlastne? Však dom. Ale veď najprv základy z kameňa. No už. A to není základ, ty vole. Počkaj, už nemáš lopatu? Mám. Tak však vykop to. Ale toto už ne, hej, toto už ne. Iba toto je toto. To dajak brz veľké, nemyslíš? Aha, počkaj, taký chceš. Tam, tu, 10. No to tak, aby bolo aspoň nadať. Aby aspoň vystačilo nám toto, čo máme. Tu je označím blok, takže tu. Tak. O, dobre. A dotáde. No, jaj, to jaké mal. Však som povedal na začiatku videa menší dom. Aj menší. Menší je malý. Počkaj. Tak. No to nemyslím, že budeš robiť teraz vilu. Sakra. Bože, na čo mi tak hliny? Tak, hej. Takže, ideme na to. Taky. Daj mi polku. Počkaj. Však. Avar. Daj mi polku. Skoro nemám vôbec. Ja vidím, že si v zemi. Furt. Už ne. No dobre, dávaj. Ešte toto, pozor. Ja nechcem tam máš, guľať. to jak veľké. Joj, hej. Ideme ťažiť. Počkaj, to som videl jas. No Aha. to, vieš, ja tu budem už len 14 minút, takže neviem, či to dokončíme. Vidím truhlu. A prázdna je. Počkaj. Jo, mám pekný kameň. O, truhla. Veď, pozri, aký pekný kameň. Kúkaj. Toto je zarastený, ty. Tak hej. Ale pekné. Počkej. To
Ja som si nastavil home tam. Poď Ja tu ne. po A. Na koho? Na mňa, ne? To však idem vyťažiť Ježiš, kameň. To ja zatiaľ dám s tým šolavým, čo si mi dal. Tak. Dobre, základy máme. A ešte podlahu. To bude z dreva. Ne, nebude. Z hliny. Ne, však z kameňa. Hliny. Debilne vyzerá. No to však len tak narýchlo, ne? Ale však, ježiš. To mám, no to nemám. Sakra. Už sa stmieva. Už To ne. ne. Admin nechce mať. Čo? Máš? Ježiš, toto nedávaj tu, toto drevo. Čiže kameň. Však máme základy, ne? Zbúraj to dajak. Narýchlo. Ježiš. Ježiš, počkaj, tu máš drevo. A neviem, čo s ním chceš robiť. Takže... Hop. Hop. Dobre. Urob z neho dve... Počkaj. Nie, to nechcem. Urob z neho dvere. Iba počkaj, jedna sa mi zdá. No mám. A tu ich daj, počkaj. Tu máš 1, 2, Otvor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Čo? Jedenásť. Dobre, Tá. daj tu, však to máš jedno. Tu a tu. Fuj. Daj mi drevené, urobím zatiaľ resku. Však nedá sa, však ja nemám. Však nedá sa urobiť, z toho sa nejde urobiť reska. Z čoho? Tá, však toto, z... Bože Kriste. A nemal si- Sekery. A nie, tu si mal dať dvere. Však tak si hovoril. Dobre, no. Počkaj, to sa ťaží s Však to tým. máš jedno, však to tak narýchlo. No. To moju truhlu chcem. Sakra. Tu. Pes dám tu. Krát dám tu. Takže toto... A čo potrebuješ? No to chceme podlahu urobiť, ne? Počkaj, Ale teoreticky potrebujem krumpať. máš drevo? Jedno. Ježi Krista. To čakaj tu. Tá ja idem zatiaľ ťažiť. Veď, ja ti idem vyťažiť kameň, že by si mohol mať krumpať. Už idem. Ale však ja idem drevo. Však, tu stojí, už idem. Tu som. Asi nastav set home. Tak.
hľadať drevo. Však tu poď so mnou. Alebo dobro. Však potrebujeme. Aj keď tu už dlho A na čo? ale... Však základy chceš. Jej, však Podlahu. z kameňa. Neviem, kde chceš tu nájsť na tým serveri drevo ešte. Koľko asi tak potrebujeme kameňa? Veľa. Tak jeden stack. Viac. Tak ty jeden stack, ja jeden stack. To stačí. Asi. Jo, našiel som uhle. Však ja mám. Jo, našiel som jaskyňu. Už mám stack a dačo. Sakra! No to ja už nemám nič. Bože. Kto ťa zabil? Hráč alebo? Lava. Bože. A čo si mal také? Krumpač, jeden stack kameňa. Tak krumpač ti dám. To daj. Pri tebe som. Daj! Počkaj. Tak viem, ale... Však už je rozbitý. Ideme, poď. Idem vyrobiť. Sakra. Tá asi nevyrobím, lebo nemáme paličky. Ty vole. Není tu Ja mám 2 paličky. To daj. Takže krumpač bude mať len ty. No ja idem ťažiť zatiaľ. Ja urobím podlahu. Ty zatiaľ toto rob a ja zatiaľ idem. No daj. Tak zober si. Neviem, či mi to seklo, alebo čo. Hýbem sa. Ňa. Teraz? Ňa. A potom mi to seklo. Sakra. Hlavne choď skús dať, kde naťažiť drevo. Seklo mi to. Už ne. Potom. Už aj mne to seklo. To drevo tu ťažko nájdem. Ty si dal na YouTube svoje práve telefónne číslo? Hej. No. Prečo? Alebo... Však si potreboval verifikačný kód. No a provozujeme Rules. Rules. Nekuj, nebo... Čo? Ježiš. Bože. Počkej, ty si tu? Či ne? Ja ťažím. Ja i tá, hlavne choď na drevo. No tá... To potrebujeme. Vyplo mi to. Aj mňa. Nejde server, ty vole. Bože. Ty vole. Tak dobre, na toto... Ide. Takto, na toto video robíme 2 party, takže... Čak už ide. Zatiaľ čaute.